Zlatý kotlík sa aj v tomto roku konal za krásneho oktobrového počasia na pozemku Združenia športových rybárov Rybolovac, ktoré je i jeho organizátorom. O masovosti a popularite súťaže vo varení rybacej polievky netreba mnoho hovoriť, sama to dokazuje stále väčším záujmom súťažiacich tímov a návštevníkov. Tohtoročná sa však trochu líšila od predchádzajúcich, organizátori museli viac pozornosti upriamiť na predpísané epidemiologické opatrenia. Napriek tomu všetci sa zhodli, že akcia dopadla na výbornú. Deň je pekný, veľa ekipov, myslím, že uspela aj tohtoročná táto manifestácia. Sme prekvapení maximálne, keľký účastníci je to, keľko ľudí tu je to a toto mesto, čo tu toko majú, najkrajšie mesto, čo mohlo byť Kovačici. Som nie spokojný, ale prespokojný. Úprimne povedať, že neočakával som, zohľadom, že som aj na iných manifestáciách bol členom poroty, že bude toľko účastníkov. Prekvapený som, že je ich až 33. Výnimočne, krásne počasie, krásna nálada a ja im všetkým držím palce, aby sa príjemne predovšetkým pobavili, fér, a fér, aby súťažili. Na odaziv sme prezadovoľní, do štvrtku bolo prijava ekipov, do štvrtku sme mali okolo 30 ekipov, ešte dneska sa priklúčili 3 ekipy, znamená 33 ekipy, tak sme si to spravili, za to, že toľko máme prostora, lebo medzi každým prostorom musí byť 3 metre rozmach, znamená každá ekipa má 4x3 alebo 4x5 a pomedzi každú je to rozmach, že by nebolo, že by sme sa pridržiavali tých odredby okolo COVID-19. Ja som tu prvýkrát, ja som svieži robotník v domuse. Náš hlavný kuchár sa hanbí troška, tak ho odmením. Mne je tu najvážnejšie sa združiť a nebudeme sa hnevať, ak budeme mať veľakú odmenu. Môj tým je moji susedovci kompletná Jana Čajáka od 20 do 20 do 32 od príliky, všetko mladí chlapáci. Ináče a hlavný kuchár nám je ten pán tam, ja a pomocník mu je Zdenko Kraskov, takže nemôže sa nič stať, že by sme nevyhrali. Keďže ide o súťažiace podujatie, rybaciu polievku prihlásené družstvá varili podľa stanovených kritérií. Každé však malo svoju receptúru. Dajú len najzákladnejšie veci, ryba, cibuľa, paprika sladká, to je to nič zvoľaké, dodatke, nič aj bude, všetko OK. Zo všetkého sa musí cítiť, ale prevashodne musí tá ryba dať ten čár tej podielky. Trojčlená porota vždycky má stanovené pravidlá a kritéria. Je to všeobecný výhľad, koexistencia, chuť, ktorú každý člen poroty ponaosob hodnotí, potom spočítame tie body a jednoduchou matematikou, tak povedať, dostaneme tých najlepších. Recept je istý, závisí od žíry, ako rozhodne. A komisiu, ktorá hodnotila navarené polievky, okrem Pavla Vereského, činili ešte Velimír Ďordevič a Nenad Galešev. Podľa ich rozhodnutia tretie miesto patrilo týmu Šustery, ktorého hlavným kuchárom bol Ján Kráľovský. Druhé obsadil celok Veselá mašina pod vedením Vlastimíra Hrnčára a najlepšiu rybaciu špecialitu uvarilo družstvo Švehli s hlavným kuchárom Rastislavom Ušiakom. Prvo mesto dostáva kotlík 16-litrový, druhé mesto 13-litrový a tretie mesto 10-litrový. Tí na treťom meste musia viac raz variť, že by sa naučili, kým prídu do 16 litrov. Takýchto akcií, zhodli sa všetci naši respondenti, by malo byť viac v Kovačici. Dneska je život veľmi namáhavý aj v veľkom tempe a takéto veci opúšťajú. Bindu ľudia troška posle tejto všetkej napätosti okolo korone troška ešte využiť tento pekný čas ešte. Aj načím troška takoto druženia, rozondiať si brige troška celé týždenie aj tak. Toto je jedom fenomén a myslím si, že by toho malo byť viacej. Nielen v októbri. Chýba im to druženia, neboli na letovaní, neboli nikde, znamená toto, ktoré bolo zastavené u nás všetkých, nemali kde ľudia tájsť teraz. Takže toto si našli trocha času a sa pozhrnajú tu, pozhovárajú a ja vidím, že sa prezadovoľní všetci.
súťaž vo varení rybacej polievky si do svojich dejín zapísala ešte jeden úspešný ročník. Do nasledujúcej zostáva celý rok, dokedy si účastníci môžu ešte viac vycibriť svoje kulinárske zručnosti a zabojovať o tzv. Zlatý kotlík.